Izabela Mária Hašková je len stredoškoláčka, no už sa na vysoko profesionálnej úrovni venuje výskumu Parkinsonovej choroby. Mladá vedkynia dokonca aktuálne získala druhé miesto na medzinárodnej vedeckej olympiáde v Spojených štátoch. V Zlatých talentoch so Zlaticou sa dozviete, čo podľa jej skúmania môže byť nápomocné pri spomalení Parkinsona. Izabela súťažila v kategórii Science. Science Awards. Maria Hašková, Slovakia. Vo svojom vedeckom projekte skúmala vplyv cvičenia na spomalenie zatiaľ nevyliečiteľnej Parkinsonovej choroby. Z amerického Rochesteru si odniesla skvelé druhé miesto. Je možné, že máš iba 18 rokov a už dokážeš urobiť takýto výskum na svetovej úrovni? Tak ja si, bolo to teda ocenené na medzinárodnej úrovni. Samozrejme, bez svojich mentorov a bez podpory by som to veľmi teda nezvládla na takom leveli, ako som to dokázala teraz, ale myslím si, že slovenská veda dokáže konkurovať aj tej svetovej. Aký je to teda ohromný svetový úspech? No, mimoriadný. Zasi povedzme, Američania sú takí, že oni tie prvé miesta ťažko dávajú. Keď som to pozeral online cez YouTube v priamom prenose, tak meno Izabelky medzi takou konkurenciou, tak je to niečo, čo samozrejme nadchne. Izabela si vo svojom výskume vybrala 8 pacientov s Parkinsonom, ktorým odobrali krv pred a po cvičení. Títo pacienti boli vybraní presne na 40 minút bicyklovania, keďže vlastne muselo to byť kardiologické cvičenie, aby teda dochádzalo práve k uvoľňovaniu tých extracelulárnych vezikul. Čiže zatiaľ rezume z toho tvojho výskumu je, že áno, že keď sa cvičí a cvičí sa nejakým spôsobom efektívne, tak to môže spomaliť priebeh Parkinsonovej choroby. Áno, dochádzalo teda k zlepšeniu vlastne v kognitívnych parametroch teda u ľudí s Parkinsonovou chorobou. Som v Košiciach na gymnáziu Šrobárova. Práve túto školu navštevuje aj Izabela. Povedala mi, že tu má perfektné podmienky na svoj výskum a aj preto chodí každú nedeľu z Bratislavy sem do Košíc a potom sa v piatok vracia domov. Výskum sa robila teda na Slovenskej akadémii vied v skupine doktora Okropca, profesorky Okropcovej. Izabela už keď nastupovala k nám do programu a robila teda skúšky, mala takmer kilo diplomov z rôznych vedeckých súťaží. Ani nemáte pocit, že sa učíte na tom programe. Je to veľmi náročné, ale je to veľmi, fakt veľmi zaujímavý program. To, že vlastne takýto projekt sa podaril vypracovať v rámci strednej školy tu na Slovensku, tak je to, myslím si, že niečo mimoriadne. My si vážime, že sú to Slováci, ktorí takéto úspechy dosahujú. Taký môj celkový sa neurčite získate na Nobelovú cenu, čo je snou každého veca. Krásne. Hej, ale tak uvidíme teda o pár rokov potom, ako to dopadne. Veľmi ti to želám, Izabelka, aby sme raz takto stáli a ty ako držiteľka Nobelovej ceny si bola našim hosťom. Bola si fantastická, skvelá. Veľmi ti v živote držíme palce, nech sa ti darí. A ďakujeme veľmi pekne, že si prijala pozvanie aj do Zlatých talentov. Takže Izabela a Zlatica Švajdová-Puškárová, Televízia Markíza.